Milí priatelia, Zachia, pozdravujem vás z Karše. Za mnou je svätá Rita a chcel by som vám predstaviť jednu knihu, ktorá sa volá Príbeh svätej Rity od známeho francúzskeho spisovateľa, ktorý sa volá André Bonnet. Je to aj môj priateľ, ak sa tak povedať, prišiel aj do kostola svätej Rity na Slovensko, do jediného chrámu, ktorý máme na Slovensku zasvetený svätej Rite, aby rozprával o nej, o tejto svetici. Vo svojej knihe nám vyrozpráva nádherný príbeh. Príbeh z jednej strany mystičky, duchovnej ženy, ktorá bola mladou dievčinou, neskôr snúbenkou, matkou, dokonca vdovou a reholnou sestrou. Jej život nám pripomína, aké je dôležité hľadať Krista v každom bode nášho života. A teda ja vás chcem pozvať k tomu, aby ste si túto knihu prečítali, lebo jej príbeh je naozaj strhujúci a je krásnym príbehom o tom, ako Boh môže robiť aj nemožné veci v našich životoch, aj keď niekedy sa nám zdá, že už musíme podľahnúť všetkým ťažkým situáciám. Boh je tu a On je naša nádej.